Je zlý cholesterol naozaj taký škodlivý, ako sa roky hovorí? Krátka odpoveď na túto tému je, nie je zlý sám o sebe. LDL cholesterol je pre telo nevyhnutný. Bez neho by sme netvorili hormóny, bunkové membrány ani vitamín D. Problém teda nie je, že ho máme, ale v akom stave sa nachádza. Takže skutočný problém nie je LDL cholesterol ako taký, ale oxidovaný, tzv. ox-LDL. Ale ten bohužiaľ sa nemeria, meriame len LDL. Teda cholesterol poškodený zápalom, oxidačným stresom, fajčením, nadbytkom cukru a chronickým stresom. To je ten zlý ox-LDL. Cholesterol sa neukladá do ciev preto, že je zlý. Ukladá sa tam preto, že je poškodená výstielka ciev. Je to skôr hasenie požiaru, nie je jeho príčina. Preto dvaja rovnakí ľudia môžu mať rovnaký LDL, ale úplne iné odlišné riziko infarktu. Takže to, čo nás najviacej zaujíma, nie je to číselko, ktoré máte na testoch, ale zaujíma nás hlavne zápal, inzulínová rezistencia, to si vysvetlíme neskôr, oxidačný stres a kvalita životného štýlu. Takže cholesterol je posol, nie je nepriateľ. Ak chceme riešiť riziko srdcovo-cievnych ochorení, musíme riešiť najskôr prostredie v tele. Nie je to len hon na jedno číslo v krvnom teste. Cholesterol nás nezabíja. Zabíja nás zápal, v ktorom musí naše telo fungovať. Takže ak chceš vedieť viac, sleduj môj profil Pavol Machnič.